zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Od nášho posledného stretnutia mám nové to, že nám schválili náš projekt bez úzkosti o ekonomických problémoch. Bola to náročná cesta písania, keďže mali sme to nejak v hlave, aj víziu, aj misiu, len bolo to potom o to náročnejšie to do toho počítača dať. Veľakrát som kvôli tomu aj nespávala, lebo som sa bála, či mi to vôbec chvália. To bol akože najväčší taký bod, kedy som tak uvažovala o sebe, že či to vôbec idem poslať. No ale keď som to už odovzdala, tak mi padol veľký kameň a potom už len tá radostná správa nám prišla, že nám to teda schválili. Našim tematickým zameraním je duševné zdravie, a to konkrétne stav úzkosti mladých ľudí v zlej ekonomickej situácie. Ideme vlastne vytvárať diskusie a chceme pripraviť aj nové živé knihy, keďže sú výsledky živých kníh výborné. A tým pádom chceme s týmito živými knihami ísť aj na školy, kde táto chudoba je, hlavne druhý stupeň a učňovky. A po nich urobiť tie diskusie už aj s odborníkmi, ako je odborníci na finančnú gramotnosť s podporou psychológa. Tým pádom by sme vlastne chceli pokryť dve témy, búranie strachu a predsudkov, psychologickej pomoci, podporu tej finančnej gramotnosti, aby vlastne tí mladí ľudia vedeli dobre argumentovať a odolávať svojej rodine, že nevezmú na seba pôžičku alebo neodídu zo školy, aby mohli finančne podporovať rodinu. Projekt 4Z nám s Rebekou veľmi pomohol v tom, že vieme pracovať ako tím. Do nášho tímu prišli noví členovia, ktorí majú tiež obdobné skúsenosti tak ako aj my s Rebekou a veríme, že aj takto spoločne budeme vedieť pracovať ako tím.